Príjmi to. To je dobre mienená rada, ktorú často dostávame od svojich blízkych, priateľov a známych, keď nám chcú pomôcť spracovať nejakú ťažkú životnú situáciu, ktorou si prechádzame. Či už je to rozvod, rozchod, strata partnera, strata dieťaťa, ťažká závažná choroba alebo čokoľvek iné, tak často počujeme práve od tých svojich známych, aby sme to prijali. A z praxe ja zažívam to, že prijať sa to povie veľmi ľahko. A my častokrát na tej vedomej úrovni, v tej našej logickej mysli vieme, že to potrebujeme prijať, že sa s tým potrebujeme zmieriť, aby ten vnútorný odpor voči tej danej situácii naozaj odišiel a aby to povolilo, aby odišli všetky tie emócie smútku, hnevu a bezmoci a čohokoľvek, čo nás trápi. Bohužiaľ, keď toto skontrolujeme pomocou svalového testu na úrovni podvedomia a podvedomej mysle, tak častokrát u klientov zistíme práve to, že ľudia a tí klienti to na tej podvedomej úrovni nepríjmajú. Práve preto ja vlastne milujem metódu Psyche, že je vlastne taká jednoduchá v tom zmysle, že na jednej strane dokáže vlastne práve overiť, či to, čo si myslíme v tej vedomej mysli, si naozaj myslí aj tá naša podvedomá myseľ. A tým pádom to pomocou toho svalového testu veľmi ľahko vieme odhadiť, či tomu veríme alebo neveríme a či sme to naozaj úprimne aj na tej úrovni podvedomia prijali, tú danú situáciu, to, čo sa nám stalo. A ak sme to neprijali, tak Psyche zároveň ponúka možnosť, ako s týmto neprijatím vlastne pracovať. A pomocou jednoduchého balansu, ktorý môže trvať niekoľko minút, tak sa môže odohrať naozaj trvalá zmena na tej úrovni nášho podvedomia a vlastne ten odpor, ktorý tam je, ktorý nám bráni prijať a stotožniť sa s tou situáciou, a vlastne pomocou toho Psyche balansu dokážeme krásne rozpustiť. A potom vlastne dochádza k tomu, že tú situáciu, s ktorou si prechádzame, tak nie len, že ju príjmeme na tej vedomej úrovni, že áno, takto sa to stalo, ale príjmeme ju naozaj aj na tej podvedomej úrovni. A to celé vlastne spôsobí, že tá naša energia ako taká sa vlastne ako keby prenastaví, rekalibruje, a my vlastne sa budeme nielen cítiť inak, ale zároveň budeme môcť aj začať konať inak, keď sme naozaj pochopili a prijali tú lekciu, ktorá nám tá životná situácia prináša. Takže ak pociťujete vo svojom živote, že ste si prešli nejakou životnou situáciou, ktorá vás ešte stále trápi, napriek tomu, že už ubehol rok, 2 roky, 3 roky, niekoľko mesiacov a vy stále tam cítite nejaký taký ten nepríjemný pocit, nejakú tú emóciu, keď si na tú danú situáciu spomeniete, tak to znamená, že ešte to úplne nemáte spracované. A metóda Psyche je v tom úžasná, že nemusíme sa vrtať v celom tom, že prečo, ako, na čo, koľko karmických životov sa predtým stalo a čo všetko ste museli ešte zažiť a urobiť. Ale metóda Psyche je v tom účinná a jednoduchá, že vlastne my sa zameriame iba na tú konkrétnu situáciu, z toho pohľadu tu a teraz, z toho, čo vás tam ešte teraz nejakým spôsobom trápi, škrie, bolí, aby sa to mohlo vlastne rozpustiť, aby to mohlo odísť z toho vášho pola a vy ste sa v tom svojom vývoji mohli vlastne posunúť ďalej do novej etapy, do nového života, smerom tam, kam vás to bude zase od tohto momentu posúvať. Takže ak cítite, že v nejakej situácii naozaj si neviete poradiť a hoci by ste chceli to prijať a myslíte si, že už to máte prijaté, ale ešte je tam stále nejaký ten
odtieň tej emócie, ktorá v tom zaváňa a necítite sa v tom dobre a komfortne, tak vedzte, že máte metódu, ktorá sa volá Psyche. Je to metóda, ktorá je v zahraničí už viac ako 30 rokov a na Slovensku a v Čechách je to o niečo menej, ale už aj tu sú facilitátori, ktorí túto metódu poskytujú a ja som jedným z nich a budem veľmi rada, ak sa s vami uvidím na online či osobnom sedení, kde spoločne sa môžeme práve pozrieť na tieto neprijatia životných lekcií a životných situácií, ktoré vás vo svojom živote sprevádzajú a môžeme ich spoločne rozpustiť, aby ste už nemuseli stále dookola zažívať to isté, ale aby ste sa mohli naozaj posunúť v rámci toho svojho života. Všetky informácie nájdete na mojom webe www.oslobodsvojumysel.sk. Teším sa na vás.